Zavolám na políciu, aby ťa konečne prišli odviesť. Mia, zavolaj komu chceš, ja som neurobil žiaden priestupok. A vieš, kam zavolám? Kam? Do zoologickej a do cirkusu. Nehovor, lebo áno. tam by si mal byť, aby si zmizol z môjho života. Sklapni, dobre? Nech robíš, čo robíš, odtiaľ to neodídeš. Štýl blízky Kolučiovej, účel svetí prostriedky. Čo ty na to? Dobre. Ona pochopila. Uvidíme, či nepôjdeš ty so mnou. Prečo? Čo, problémy s Mihou? No, nie. Sally, môžeš sa trochu otočiť a zapchať si uši? Ocko, dodržala som, na čom sme sa dohodli. Šla som na vernisáž, ale potom ma tento hlupák odviedol do jedného baru. A okrem toho je to úplatkár. Keby som urobila to, čo chcel, na oplátku by ma nechali s kamarátkami a teba chcel oklamať, ocko. Je to pravda. Áno. Tomu neverím. Veľmi sa ospravedlňujem, ale to, čo ona hovorí, nie je celkom pravda. A aká je teda tvoja pravda? Vieš, Mia mi ušla z vernisáže, ale mal som niečo, kde som nemohol chýbať. Takže keď som ťa nechcel podraziť, nemal som inú možnosť, ako ju zobrať so sebou. No chudáčik náš, tak ty si teraz vlastne obeť, Budeš nie? chvíľku ticho, Mia. Teba som si vypočul a vypočujem si aj jeho. Ďakujem. Keď mi Mia ušla z vernisáže, obával som sa, že chce vlastne újsť aj zo školy. Zdalo sa mi nebezpečné, aby bola v noci sama. Viem veľmi dobre, že si mi dal jasné inštrukcie a mal som ju zobrať len na vernisáž, ale neviem, z nejakého dôvodu som ju nemohol nechať samú. Dobre, a to s jej kamarátkami? Vieš, Mia spravila Seline niečo škaredé. Tak som chcel, aby sa išli prejsť a vyriešili niektoré veci. Ale viem, že mala trest, ale chcel som ti to povedať, Franko. Áno, a prečo si mu to nepovedal? Lebo si sa už so Selinou udobrila a potom povedala, že ide von s chalanom. S chalanom? O tom si mi nepovedala. Ďalšie klamstvo? Počuj, kamož, mohlo by to byť dnes? Rozhodni sa. No tak. No, Mia naozaj spieva dobre a je na scéne zábavná, ale Selina má hlas a osobnosť, ktorú my potrebujeme, takže Selina. Perfektné, takže zostávajú Lupita a Selina. A Mia môže písať texty pesničiek. Ale Mia nemôže byť náhradníčka. Jasné, že nie. Ja nebudem nič písať a nebudem ani nikoho náhradníčka. A keby som nejakú skupinu chcela, tak by mi ju ocko kúpil. Čo? Tak nech jej ju ocko kúpi. Myslíte, že potom to bude chcieť ďalej písať texty piesni? Prečo? Miguel? Táto púď je úžasná. Páči sa ti? Áno, až na ten punč nejako sa mi po ňom točí hlava. Nevedela som, že sa ti to bude až tak páčiť. Ani ja nie, ale som očarená. Chcem sem prísť aj 1000-krát. Povedz, ty si to povedala môjmu otcovi? Čo? Akože čo? O tejto púti? Zjavne si mu to musela povedať ty, lebo môj ocko sa o takýchto veciach som mu to nedozvedá. nepovedala. Nie, bol som to ja. Tak vidíš. Nie. To som si mohla myslieť. Prepáč, ale odchádzam. Nie, Mia, nikam nejdeš. Zábava začala iba pred chvíľou, Mia, no tak. Miguel, presvedč ju, prosím. Myslím, že ju práve presviečam. Čo? Prepáč? Ja idem za mojím otcom, prosím vás. Ani nevieš, ako mi je to ľúto, ale tvoj otec už musel odísť, takže sa o teba postarám ja.
Čo? Super, nie? O nie, pane Bože, chcem zomrieť. Tento vidiečan mi ešte chýbal. Zmizni, nechaj ma. Mia! Dobre, čo teraz? Budeme pokračovať v tanci, Nie, čo nie, nie, poviete? žiadne ďalšie tancovanie, dobre? Prečo nie? Ako to prečo nie, lebo už dohrala kapela, už chodte Áno, to všetci sa domov. myslí, že dohrala. Už som ich Ale poslala ty si choď, preč. ty, maj sa dobre, ahoj. Má halucinácie o tom, že dohrali. Počúvajte, tak čo urobíme? Čo je? Je blázon. To áno. Mám nápad. Aký? Prečo nespievame my decká? Áno, to je skvelý nápad. A už máte aj pódium, takže to bude o to jednoduchšie. Jasné. Bravo, mami, aspoň v niečom sa zhodneme. Nie, nemôžeme, chýba Selina, to sa nedá. Dobre, ja si myslím, že s tým si nemusíme robiť starosti. Ó, nie. Na mňa ani nepomyslí vidiečan. Vyhodili ste ma zo svojej skupinky, takže vám neurobím láskavosť. Prosím, ja urob to. Ó, áno. Ja som chcela, aby si zostala v Ale skupine. Mia, Áno, prosím. Ale- Áno, no tak. No tak, No tak. Premyslím si to, dobre? Nevedela som, že rád spievaš a tancuješ. Áno, je to niečo, čo mi bolo dané. Mama, naozaj tu zostávate? Áno, Miguel. Neodídem odtiaľto bez teba. Počkám, kým sa všetky veci nevyriešia. Pohľadám školu pre tvoju sestru a nájdem Nie, si mama, prácu. to nie je dobrý nápad. Nebudete sa tu mať lepšie ako v Monterey. Nie, Miguel, mýliš sa. Rodina, ktorá je spolu, sa má dobre, nech je kdekoľvek. Len neurob nejakú hlúposť, synček. Uvidíme sa, mama. Nie, Miguel, počkaj. Chcem sa ťa ešte na niečo spýtať. To dievča, dcéra pána Colucciho. Čo k nej cítiš?
Páči sa ti?